Haló, haló, poprosím vás, jeden pohár vína. Ďakujem. Toto je pohár vína? Keď si prosíte víno, tak poproste kalich vína. Toto je kalich. A toto je pohár. Pohár je na vodu, kalich je na víno. A ako sa degustuje? Prosím vás, nikdy to nedržte ako pomaranč. Je to negustiózne. Držte to vždycky za stopku, môžete si aj pridržať ten spodok. Je dôležité víno vždycky roztočiť, privoňať, dať malý dúšok vína do úst a hádzať ho dopredu, dozadu, doľava a pred prehltnutím pretiahnuť vzduch cez víno. To je veľmi dôležité, otvoríte ešte aromatické látky a chytíte ich znútra na sliznici a potom až prehltnúť. Vonia krásne. Páni, takže keď budete srkať polievku, povedzte, že degustujete.